Dobre, dobre. Samozrejme sme radi, že sme ten zápas vyhrali, že sme dali góly, pekné góly a okrem tých pekných gólov bolo ešte veľmi veľa dobrých ofenzívnych akcií. Som rád, že sme gól neinkasovali, že sme vzadu udržali nulu. No a takže ten zápas v podstate to, čo sme od neho chceli, nám výrazne splnil. Splnil nám herný koncept a splnil nám vlastne aj ten kondičný charakter. Takže som rád, že sme mohli odohrať. Škoda, že tá umelá tráva už nemá takú kvalitu, že tá lobda trošku zadrhávala, čiže že tam trošku boli také technické, ale to v podstate neovplyvníme. My v podstate nejak nových hráčov ani nemáme, neskúšame, v podstate máme záujem o služby Ostojiča, ten odohral celý zápas, dobrý zápas odohral, tak ja verím, že ho vyriešime a že v jarnej časti bude u nás. V dnešnom zápase sme zaslúžene prehrali, super mal svoju kvalitu, bolo vidieť, že sú asi troška ďalej v tej príprave. Taký štart na loptu, samozrejme kvalita hráčov bola vyššia. A myslím, že aj ten rozdiel asi bol spravodlivý, ale pozitívne bolo, že druhou polčase si myslím, že sme kondične to so superom dali. Chýbala nám samozrejme väčšia presnosť v zakončení, vytvorili sme si dve šance, ale hovorím to, aj super mal ešte ďalšie šance. Pozitívne hovorím to, že tí chlapci kondične sú dobre pripravení, musíme skvalitniť presnosť prihrávky, samozrejme súboje, väčšia agresivita, ale na tom sa dá pracovať. Pre mňa je v tejto fáze prípravy bolo dôležité, že to družstvo kondične nevyzeralo zle, že proste dalo to fyzicky, akurát taký ten štart na loptu to nám chýbalo, ale tomuto sme sa zatiaľ ešte nedostali.